bývalým fanúšikom Pelikánov známe, takže to nám všetko dobre poznáme. A taktiež máme tu ďalšiu spoločnosť, Maturík Racing Team, ktorý taktiež distribuje zase nemecké typy špeciálov pitbajko. Takže vidíte, že tá pitbajková rodina je na celom svete mimoriadne rozrastená a má isté hlboké korenie v ďalšom napredovaní. Takže už v týchto chvíľach registrujeme posledné kolo, jasno na trati a spoznáme pravého víťaza, či to bude Adam Šipeka, alebo to bude Natálka Krampany, chvás Partizánskeho a tretí poradí je Filip Walter. Takže to je pravá trojica, ktorá v týchto chvíľach bojuje o medailové pódium. No a za nimi už je ďalšie, je tam Peter Teliansky, ďalej tam máme Mariana Zelinu, to je taktiež dlhoročného účastníka seriálu Pionierkom Slovakia. Máme tam Jaroslava Šenoviča, potom tam máme Jozefa Slobodu a tak ďalej. Takže to sú pozici, ale čo je prekvapením, že po prvom kole nám vzdal Oliver Krampary svoj boj na trati, takže z toho titulu je mimo. Ale v týchto chvíľach šachovnica, gratulácia za víťazstvo Adama Šipica na to nové vlastne. Natálka Krampariková na druhom rieku, ktoré sa týma za gratulácia. Yeah.
Ah.